Máš požičať peniaze na darčeky? Vyzerám ako samostatne zálobkovo činná osoba? Jeez, nemusíš byť hneď taká odporná. Má pravdu to dievča? Na sprostú otázku sprostá odpoveď. Sústreďme sa, máme plácu. Tak toto by mohlo pre tatka stačiť. Máš chvíľku? Som zanepláznená, kreslím vianočné darčeky. Aspoň bude čím kúriť. Si myslíš, že sme ho akože nepočuli, hej? Čo potrebuješ? Poraď mi, čo pre mamku na Vianoce? Tuším, že chcela nejaký náhrdelník. Alebo romantický pobyt vo dvojici. Daj, ja to zariadím. Haha. Žiješ s ňou dlhšie ako ja, tak by si to mal vedieť. Aha. Tatko, každá žena chce nejaký špelk. Máš to u mňa? Mami, kde máme lepiacú pásku? Čo to máš? Chod do svojej izby! Čo sa to deje? Ježiško, darčeky nenosí. Čo to henta zase klepe? Však všetci veľmi dobre vedia, že rodičia pomáhajú nakupovať Ježiškovi darčeky, lebo má toho veľa. Keď myslíš, dáš si perníček. Máme tu najlepšiu rodinu na svete. Aj keď majú svoje muchy. Prosím, že chutia ako čerstvé z lúly.